počkaj, to položím, hej. Na pizza. Co? Na pizza. A? Otvorí sa, nie? Dáva kartonovať. Papier, dusí. Trebalo by nejakú paličku a pod oheň, vieš. Maruš! Paličko, oheň! Maruš, na! Tak by trebalo paličky. Kde sú Nikáčové paličky, čo sme minulé na oheň mali? Lebo jak budeme opekať? Zostali a nie sú tu. Nie, na čo Netreba, treba. Na čo budeme opekať? Plno papiera. Toto babuška vyhádzala. Čo vyhádzala? Babuška. Tu sme mali také paličky, na čo budeme opekať tieto párky? Nie sú tu. No, už nehaď. Papi. Myslíte, že budeme ešte dneska opekať na tomu? Hopi, tam choď Hopi, tam máš stoličku. A drevo? Tam. Tam. Palice. Hej, tam bude horieť, len toto treba dať preč. Vidíš toto? Matíku, už si dal drevo. Marty! Už si dal Matíku drevo. Hej. Za chvíľu budeš robiť hopy.